Takže čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a toto je úplne moje prvé video z VR-ka, hej. Ideme hrať Gimclass VR. No, chvíľku si posedím. No. Teraz som hral Gorilla Tag. Ľudia, ja neviem, ako to bude. Takže ľudia, ideme zahrať na chvíľku len. Okej. Nebojte, nie som až taký malý, aký som na videu, lebo som sedel. Moment, iba si stavím tú šňúrku na ruku, aby mi nevyletel kontroler. Tak, mám. Teraz na druhú. Mal by som to mať dobre. Áno. Sakra. Tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páči. Dajte like, odber. Samozrejme, hej, dajte mi aj odber na hlavný účet Milozo3x. Tak, skúsim. Dobre. Idem sa trošku zadriblovať. Hej, tam som ja. Tam, keď ma vidíte. Teraz nie som okýn, bolia ruky. Hej. Tak nie som basketbalista. K tomu slabé. Opa. Počkať, či idem trošku blízko. Ja viem, kde je asi problém. Že zle proste hneď ráno som sa zobudil a hrajem. A prečo ja som tam? Škoda, že tu nie je NPCčko. Bang. Bang. No teraz som hodil dobu. Idem ďalej, samozrejme. Chápete, to je taký nezvyk hrať VR-ko. Mám ho tak 3 dní. Jak ja mám sakra stade až dohodiť tam? Som počul, že sa to dá hrať aj baseball.
Ľavačka. Právačka. Tak. Sakra. Stade 3-pointer. Stade som včera začal video, ale zistil som, že proste mi to nenahrávalo proste hlas, že tam bolo iba čisto. Hej. Čiže som sa na to vykašľal a natáčam ďalšie video. Ja toto robím teraz na schvál, chcem si rozhýbať trošku ruku, lebo ma boli strašne. Ľudia, dám také posledné 3 koše a video skončí. 1, 2 a ľudia, tento bude pre vás. Ok, dám. Tento bol pre vás, dúfam, že ste si video užili. Dajte like a odber, ak áno. Ja to strašne baví, budem natáčať. Ak aj vás, môžete si ma pridať do priateľstva a môžeme si zahrať. Čus!